Viacerí z vás ste si v mojich videách mohli všimnúť takúto krabičku, ktorá sa za mňou nachádzala a pýtali ste sa ma v komentároch, že Maťo, a to Raspberryčko za tebou, kedy spravíš video? Ja vám poviem tak, ja som veľmi dlho chcel spraviť o tom video, ale ja som fakt netušil, že čo s tým urobiť, lebo nič mi nenapadlo. A potom mi tak napadlo po čase, respektíve dlhšie som už na to myslel, že viacerí z vás máte doma nejaký starší televízor, ktorý nemá nutne nejaké smart funkcie, alebo ich má, ale sú asi tak smart, že si viete pozrieť počasie a to je tak všetko. A tak mi napadlo, že čo keby sme zobrali nejaké takéto Raspberry Pi, toto je konkrétne Raspberry Pi 3 Model B, a pripojili ho na televízor a tým nášmu televízoru vdýchli nový život. Akurát, že nebudeme používať toto Raspberryčko, ale budeme používať toto Raspberryčko. Toto je konkrétne Raspberry Pi 4 Model B, tiež, OK. A je to 8 GB verzia, tento konkrétny, a spoločne skúsime vdýchnuť starému televízoru nejaký nový život. Viete si napríklad nahrať do toho Android, že si viete spraviť Android TV, alebo tam proste dáte len klasický Linux a máte z toho desktop. A my sa vyberieme tou druhou možnosťou, pretože v prípade Android TV som zistil, že to Raspberryčko má takú malinkú chybičku krásy, nemôžete tam pozerať Netflix. Takže sa vyberieme tou druhou možnosťou, že z toho spravíme normálne desktopovú Linuxovú mašinu. Síce to musíte ovládať klávesnicou a myškou, ale je to furt lepšie, ako keby ste tam mohli pozerať maximálne tak nič. Okrem samotného Raspberryčka samozrejme budete potrebovať nejakú SD kartu, ktorá je tu a zás mi nejde, dobre, ide vyťahnuť. A čisto teoreticky vám stačí iba microSD karta, na ktorú si dáte operačný systém a fičíte, ale SD karta není tak rýchla ako napríklad USBčko, ktoré som nechal v počítači. USBčko, toto je nejaký SanDisk USB 3.0. Prípadne ešte ďalšia alternatíva, že použijete nejaké externé SSDčko, ktoré má USBčkový konektor. To bude ešte rýchlejšie, ale to nemám. A zasa robíme si z toho nejakú budget relatívne schopnú náhradu. Nerobíme tu neviem aký výkonný stroj, lebo to by sme si rovno mohli kúpiť napríklad, ja neviem, Xbox alebo PlayStation. Ako prvá vec, ktorú musíme urobiť, je zobrať SD kartu a pripojiť ju do počítača. No a môžete vidieť, že aj ja mám aktuálne nejaké súbory na tej microSD karte, lebo dávnejšie, keď som sa s tým skúšal hrať, tak som tam ešte nechal image Raspberryčkovi, potom som to Raspberryčko požičal kolegovi a potom to tam zostalo. Ale my budeme používať USBčko teraz na bootovanie OSu, aby to bolo trošku svižnejšie, takže v podstate toto, čo máme tu, celé vymažeme. Čiže úplne najlepšie bude, keď pôjdete na stránku Raspberry Pi oficiálnu, a tu máte, že software, a tu si teraz nájdete Raspberry Pi Imager. To je, že najviac easy to use vec, ktorú môžete použiť. Samozrejme existujú aj iné možnosti a ja sa to snažím udržať čo najjednoduchšie, aby to zvládol aj relatívne človek, ktorý sa nie úplne môže vyznať do všetkých týchto vecí. Čiže ja si stiahnem Imager pre Windows, samozrejme ak máte Mac, to použijete na Mac, ak máte Linux, tak to použijete na Linux, chápeme sa. Čiže Imager nainštalujeme, to je pár megový program, takže to máme hneď. A teraz prichádza tá najnáročnejšia časť asi celého tohto, podľa mňa. Vybereme Raspberry Pi device, že ktorý máme. Ja v mojom prípade mám teda Raspberry Pi 4 Model B, takže ja vyberiem túto možnosť. Ale ak máte napríklad staršie Raspberryčko, ako je napríklad toto, tak vyberete Raspberry Pi 3, tu je ten Model B+. Myslím, že toto je tiež toto je Model B iba. Ale v podstate vyberete si svoj model, ďalej vyberete operačný systém. V prípade, že chcete použiť rovno SD kartu, tak tu stačí vybrať Raspberry Pi OS 64-bitový, s tým, že aby to bolo aj s desktopom, to je v tomto prípade dôležité. Ale keďže my chceme bootovať z USBčka, tak vybereme si túto MISC Utility Images a vybereme tento bootloader, že Pi 4 Family a nastavíme, že USB boot. Čiže v podstate do Raspberryčka nahráme nový bootloader s tým, že tam bude nastavené, že ak sa nachádza, alebo teda ak je tam pripojené USB nejaké, z ktorého sa dá bootovať, tak bude prioritne bootovať z neho a nie z SD karty. Alebo teraz rozmýšľam, že vlastne ja možno len prepíšem ten existujúci bootloader a tú SD kartu potom ani nebudem potrebovať, aj to je možné. No a vybereme, no určite nie dvojterový disk, ale tuto máme pripojenú SD kartu. Next. S tým, že všetko na nej bude odstranené, klasika. Chcem pokračovať. Pozerám, že nejaký som troška tmavý, tak pridáme ISO.
toto len zavrieť, lebo to proste teraz zapisuje, ono si to myslelo, že je prázdne, čiže zapísané, overuje a vidíme, že bolo zapísané, môžeme odstrániť SD kartu z čítačky. Takže ja ju odstránim, vezmeme SD kartu a teraz ideme naformatovať USBčko, takže ho pripojím. Teraz na USBčko mu poviem, že tu chcem mať Raspberry Pi OS 64-bitový a chcem to na toto USBčko. Dám mu, že Next. Would you like to apply OS customization settings? Čiže tu si môžete keď tak nastaviť, hej, že aké bude meno usera a aké... Proste môžete si predinštalovať kvázi už ten OS dopredu, ale to ja to nechcem, môžete. Všetky dáta budú odstránené, áno, mám tam iba diplomovku, ktorú samozrejme som zálohoval na ďalších asi 5 diskov. A kým nám to zapisuje, tak môžete spraviť takú veľmi jednoduchú prípravu, že SD kartu vložíte do Raspberryčka. Zavrieme ho. A teraz treba Raspberryčko zapnúť, len tak, ešte bez USBčka, takže pripojím si micro HDMI kábel. Ja som si spravil, že to Raspberryčko som napil na capture kartu, takže teraz vidíte, že no signál, kým ešte není zapojená elektrika v Raspberryčku. Teraz mu zapojím napájanie a musíme čakať. V podstate by mala blikať ledka na ňom, som si ho nemusel zavrieť. Áno, aj červená ledka svieti a zelená ledka bliká. A mám čisto zelenú obrazovku. Asi za to, že to zapisuje ten nový bootloader. Teraz tak čítam, že mám vložiť SD kartu do Oneo a že zelená ledka bude blikať steady pattern, keď je update hotový. Aha, že keď svieti na zelenú obrazovka, tak už je hotovo. Takže ja tu čakám zbytočne. No ale teda máme hotovo, takže vypojíme Raspberryčko z napájania. Tu môžeme vidieť, že už sa nám USBčko v podstate spravilo, aj mi to tu už píše, že hotovo. A vyskúšame, že vyberiem aj SD kartu, keďže tá by už nemala byť potrebná. Zapojím do Raspberryčka USBčko, do USB 3 slotu, samozrejme, na to pozor. A rovno si tam zapojím aj myš. A ešte aj klávesnicu, tak. Samozrejme s týmto pôjdeme potom ku televízoru, ale není na škodu si to skontrolovať v tomto setupe, ešte kým som pri počítači a overiť si, že všetko funguje. Čiže teraz zapojím USB kábel sem. Prepneme sa na HDMIčko, aby som to aj ja videl. A niečo bliklo. Welcome to Raspberry Pi Desktop. Prečo to nie je vidieť na capture karte? Jakže no signál? Tu mám signál pred sebou. No, čiže moja capture karta si povedala, že nie, že nebude spolupracovať. Tak to musíme spraviť oldschoolovo. Tuto je Slovakia, language, Slovak asi. Use English language a use US keyboard. To sú všetko vaše osobné preferencie a vôbec ma nevidíte na tej kamere, lebo proste ja neviem. Lebo proste Avermedia si povie, že nejde fungovať. Takže username dáme Pi, nebudeme to komplikovať. Pôjde to bez hesla? Password is blank. Áno, to vidím. Dáme password, dáme, že tiež Pi. Doplním, že všetko sa deje v strede, takže som to zoomol, nech to je aspoň trošku vidieť. Môžem si vybrať, či chcem používať Chromium alebo Firefox. System is up to date. Jej! A môžem ho reštartovať. Máme full desktop. A furt mi to také karta neberie, veď to brala predtým. To. Fix it. A chápem správne? Celý problém bol len v rozlíšení. V ničom inom. Z nejakého dôvodu si neviem nastaviť 2560x1440. Neviem, či monitor, alebo Linux, alebo aký je tuto problém. A v podstate, takto je to už plus minus ready, že už sa to takto môže zapojiť do telky. Ale predtým ešte spravíme jednu vec. Povieme si niečo o sponzorovi tohto videa
a tým je NordVPN. O NordVPN ste už určite počuli, ale my si povieme niečo, čo vám ešte nikto nepovedal. Teda predpokladám, že to nikto nepovedal. Čo možno neviete, vždy, keď ste niekde pripojení na nejakú stránku a používate HTTPS alebo respektíve idete cez TLS-kový protokol, tak vaše dáta sú už automaticky aj bez VPN-ky šifrované, ale keď používate VPN-ku, tak v podstate vy pridávate ešte jednu extra vrstvu, kde šifrujete tie dáta. Čo je super pri NordVPN, tak podporujú viaceré platformy, hej, Windows, Mac, Linux, iOS, Android a v podstate aj Raspberry Pi. Ja idem teraz otvoriť webový prehliadač v Raspberryčku a ideme, že nordvpn.com. Čiže teraz vytiahneme terminál Linuxový, ideme hardcodiť, čiže tak práve, paste. Stane sa s vami, že takúto VPN-ku ste ešte nevideli. NordVPN login. A proste teraz ja prihlasujem, ale tak pochopiteľne to asi nemusíte vidieť. Čiže povedzme teraz, že chcem ísť na stránku, že dailynews.com a že táto stránka je dostupná vo vašom regióne. Čiže teraz dáme, že NordVPN Connect US a pripojím ma to na americký server. Teraz som v Amerike, stlačím refresh a stránka magicky funguje. By the way, vôbec netuším, čo to je za stránku. Je to prvá stránka, ktorú som našiel, že nefunguje v Európe, takže... A teraz prichádza čerešnička na torte. Keď si cez link v popise kúpite NordVPN s tým, že si ho predplatíte na 2 roky, tak dostanete navyše 4 mesiace zadarmo a zároveň tam máte 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Čiže kódik nájdete dolu v popise, prípadne tuto hore nájdete QR kódik, ak ste na telke alebo niekde, že si ho môžete naskenovať. A my teraz ideme pokračovať s dokončením tohto celého setupu. Respektíve v podstate ten setup už kvázi je hotový, ako som spomínal. Že čo napríklad teraz môžem urobiť? Môžem ísť na youtube.com. Pozerám, že dosť pomaly to načítava, jak veľmi to maká háto. Má to svoje obmedzenia, tak ako som spomínal. Máme YouTube, a teraz napríklad... Blast Premiere, pozrieme sa, že kto hrá. A takto teda napríklad môžeme pozerať nejaký stream, alebo vyslovene, že môžeme YouTubeové video pozerať. Keď napíšeme taký neznámy kanál, že Maťo Boost a otvoríme nejaké video. Neviem, či aj audio počuť, lebo aktuálne to hrá z monitora. Po 4 rokoch nastal ten čas vymeniť moju grafickú kartu. To znie veľmi zle z toho monitora. Veľmi zle. More, jakže čavo vyzerá, jak ja tuto na miniatúre. Čiže po 3070, 1070 a 760. A takto môžete pozerať YouTube. Som mal... Čiže napríklad takto sa dá pozerať YouTube video, len problém je, že to Raspberryčko to mierne nezvláda, som práve zistil. Mierne tam padajú framey. Akože s YouTubeom viacero ľudí písalo, že je problém, ale dokážete na to fungovať. Poďme ale teda skúsiť napríklad Netflix. Čiže napríklad som zapol Drive to Survive, to som inak ešte nevidel, tú poslednú sériu. Samozrejme teraz vám nebudem púšťať celé Drive to Survive epizódy, mám rád svoj YouTube kanál. No ale keď to pretočíme dáde do stredu, pustím. Good evening everyone, it is time to rest over. A pozerám Drive to Survive. A takto môžete pozerať v podstate čokoľvek, len rátajte s tým, že to Raspberryčko má nejaký obmedzený výkon, nemôžete na tom pozerať 8K-čkové streamy a neviem čo. No a na záver poďme urobiť s tým Raspberryčkom to, čo by sa s ním malo robiť, že ho dáme na televízor a spravíme si smart televízor. Tu je USBčko, aha, a ja že kde sa stratilo. Čiže toto bude len taký provizorný setup, takže ja si pred televízor rozložím stolík. Normálne by ste to nepotrebovali, ale ja nemám bezdrôtovú klávesnicu, lebo všetky som rozdal. Prečo mi mieríš na hruď? Neviem, či je hore, aby si všetko videl. Ja to tu všetko skladám tak, lebo nemám bezdrôtovú klávesnicu, inak by som si sadol pohodlne na gauč, tak ako by sa to malo. Čiže tu máme všetky potrebné veci. Napájací kábel som si už natiahol. Tu je Raspberryčko. Dáme to do HDMI 2. Druhý koniec pôjde sem. Idem po klávesnicu, lebo som ju zabudol. Vezmem si klávesnicu a myš, ktoré som zabudol zobrať. Čiže
Klávesnica sem, myš je zapojená. Môžem to zakryť. Ešte game... vlastne, tu mám stoličku. Dobre. Zapnem televízor. Ako som spomínal... Zaplo mi plejko. Ako som spomínal, toto je Smart TV, takže v podstate ja si kvázi downgradnem tú telku. Čiže dáme tam, že HDMI 2, tam som pripojil Raspberryčko. Zapneme ho. A rovno to rozpoznalo, že to je počítač. Čiže nabieha pekne Raspberry. Bolo na telke aj vidieť, že obraz je 4K30, ale viac nepotrebujete, nejdete sa na tom hrať. To je obrovské. Typok sa aj takto hrať, to normálne to môže byť sranda. A ešte jednu vec som zabudol. Ježišmaria, to sa má kto dostať. Dobre. Tuto vylovíme káblik. Ideálne bez toho, aby som... Beriti. Vypojil sa mi mikrofón, vydrž. Dobre, sa mi podarilo vytrhnúť si mikrofón a som ho tu 5 minút fixoval. Už nech mi príde tá DJI Sada. Dobre, dáme si Ethernet, ktorý bude oveľa lepší ako Wi-Fi samozrejme. A v podstate takto to teraz môžete používať. Tu máte proste Firefox. A je jedna vec, ktorú chcem skúsiť, a to je, že potrebujeme otvoriť terminál, sudo i a teraz apt install Steam Link. Lebo čo vieme spraviť je taká sranda, že vlastne vieme si použiť to Raspberryčko ako Steam Link a vieme si z počítača streamovať na telku nejakú hru, že viete vo veľkom obraze hrať. Už to je nainštalované, ok, a jak to funguje, iba to pustím, Steam Link. Cannot run as root user, dáva zmysel. Scan for computers running Steam. Áno, tu sme. Musíme ísť sem. Čo, jaký to je kód? 2597. A tu nemám klávesnicu. Your network may have trouble streaming. Je to na kábli. No controller detected. Fixneme. Xboxové ovládače majú Bluetooth. A myslím si, že budú lepšie podporované. Čiže máme kontroler, pripojený počítač, good connection, start playing. Nemáme zvuk. Máme zvuk. Celý čas to bolo nastavené na output, že 3,5 mm jack a nie HDMI. Takže keď už nám funguje audio, tak znova Steam Link. Toto bude inak asi najlepšia vec, na ktorú sa to dá používať a že reálne to aj na to budem používať. Respektíve som to chcel používať a potom som si kúpil Elden Ring na Playko. A teraz by sme mohli ísť do settings, áno. Display. Preferred display, úplne viem, na ktorom som. A video, chceme, že beautiful. Audio môžeme dať surround, dobre, a dáme, že play local. Pridáme botov, to je jedno, start game. Zdraviť, že to streamuje na 30 fps, skúsime tomu forcnúť 60, čo sa stane. Bolo na telke aj vidieť, že obraz je 4K30, ale viac nepotrebujete, nejdete sa na tom hrať. Aha, čiže tam je limit HDMIčka 4K30. Ok, tak dám tam, že Full HDčko iba. Frequency, aha, 120 Hz mi dovolí. Apply. Hneď to je menšie. Aj vidieť, že už to má viac hercov. Zapneme naspäť Steam Link. Rovno sa to prehodilo na to Full HDčko. A je to plynulejšie. Počkaj, keď tomu skúsime dať Full HD 120, to bolo tu, čiže dáme mu limit na Full HDčko, ale dáme mu 120 a bandwidth limit dáme automatic.
Dobre. Má to 120? To je vidieť, že to je plynulejšie. Keď som vedel, mohol som to už dávno setupnúť a nemusel som si kúpať PlayStation 5 a Elden Ring, ktorý som nehral. Ježiš, toto je najhoršia hra. Môže to nelietam, to podľa mňa sa spawnuje len do mňa. Inám to. Každopádne, možno to niekedy môže mať nejaké performance problémy, čo sa týka streamovania videa alebo pozerania, ale ako ste mohli vidieť, tak ako desktop to funguje úplne bez problémov a dokonca viem streamovať hry z počítača, čo odporúčam cez kábel robiť a nie cez Wi-Fi, ale možno aj cez Wi-Fi to pôjde. A akože ak si viete to Raspberryčko zohnať za nejaké malé peniaze alebo sa len tak váľa doma a neviete čo s ním robiť, tak za mňa je to super vec. Samozrejme musíte rátať teda s nejakými obmedzeniami, ale s tým bohužiaľ veľa nespravíme. Čo ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video, ktoré zasa bola celkom shitfiesta, ale na to sme si už na kanále zvykli. Ak sa vám páčilo, dajte like, nezabudnite dať odber. Ďakujem ešte raz NordVPN za sponzorovanie tohto videa a vidíme sa pri ďalších videjkách. Čaute.